Svetový politický a finančný systém je podvod. Pravím to nahlas. Mám na to vážny dôvod. Vyrábate zbrane hromadného ničenia. Veďte zbrane hromadného tvorenia. Ale my sme sami sebou a to je revolúcia. Global business už nezačínajú doma demokracia, veď to svietla viaca korporácia, systém voľného trhu je monopol finančný a korporátne veci nemám už kupovať vlastný pocit, že hľadá iba profit. Ľudia sú úplne protestní na merodá hlúposti kúša z ľudí, že si do zjesti návecky terorista. Označujú propaganda, kampaní para teroristov. Jak se príde na väčší sa dovodu z kancelárie súčasňujú akcie. Na prvopoliterovi je viac peniazy, jak na prevenciu chorób. Svoj podívate si nižšiu sieťou podvod, takto pochod. Do svete pozorných terorizmu stále milióny osôb. Oni preto neschválil zákony, kde ide narušanie ich slobod. A to všetko nevinným pomierajú rukami, ich členujú stímci, výkonistujú dýchvami, čo sa mi dokážu si dať úkryť. Tak spieval Karel Kryl, každosť, korupcia, heclo zdieľa, projekty, zdieľa, za chvíľou, za mier, za lásku, za sílu, za zlobu, za pravdu, za fašizmový sílu, lebo pravda je len jedna. Ostatné propaganda. Cenzura! Cenzura! Elektrika! Penta, vyplatí Jose, či čo? Áno! Penta, zapni to! Elektrika! Penta, zapni to! Penta, zapni to! OK, pokračujeme ďalej. Penta, zapni to! Penta, zapni to! Zapni to! Penta, zapni to! Penta, zapni to! Penta! Enel! Mochowce, naplno! Mochowce, naplno! Priama demokracia! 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 Bude elektrika! Demokracia! Zurinda na bicykel! Bude elektrika! Tak preto Zurinda išiel vlákom, že on vedel, že on nebude elektrika, tak išiel na nejakom naftovom. Bicyklom teraz! No. Pridávať!